Pamätáte si minulý rok? To bola party. A ešte do toho preteky. Musím sa nejako odreagovať. Čo tak si zahrať? Pekne. Koniec hry. No, ahojte! Game over. To je téma tohoročnej muzičky? Áno. A sme tu zas. Sme tu zas a chceme vás privítať. Čaute! Čaute! Dalo mi to zabrať. No, ja som odpadol trošku. Ale aspoň si sa dobre najedol. No, to zase. Tak, ideme sa pozrieť na vás. Koho to tu máme dneska? A či ste dorazili, či vás nezasnežilo? Prišli všetci? No, tí, čo neprišli, tak nemôžu nič rozprávať, nie? Tak začnime. No, takže je tu medzi nami revúca? Tak to bolo parádne na začiatok. To je poriadny rev z tej revúcej. Je tu aj Michal so svojimi ovcami? Kde je ten Bača? Baču stratili. Baču stratili. Chudáci. No. A je tu aj Prešov? Tak hlasnejšie, nie? No. No. Tak, a ja vítam aj mesto, ktoré má v mene farbu. Ktoré to je? Červenica. A to je mesto? Veľkomesto. Veľké a ešte aj mesto. Áno, takže vítame aj Červenicu. A ďalšie, vítame účastníkov, ktorých je tu až 45. Nie sú tu? Ale Tak ešte tu nie sú, ale vítame ich aj tak, aby sme na nich nezabudli. Tak Rankovce by tu mali doraziť, uvidíme. A ešte chceme privítať aj domáci kežmarok. Ste tu? To s nami? Pripravujú sa, oni sú schovaní. Dobre, a ešte nám Edy povie. Na koho? Jaký Edy? Pardon. No. Od rána sú tu už? Kto? Celú dobu? Prišli s autobusom? Rankovce nie? Z Rakúska prišli? Rakúsi. No, ale vás je tu dosť, tak chcem počuť poriadny hurvaj. No, iba Alexa počujem, no. Tak, potom je tu obec, ktorá býva priamo pod Tatrami. Tak, najvyšší štít. Najbližšie k Tatram. Tak, oni sú nad nami všetci, nie? Najlepší vzduch tam majú. Áno, najčistejšie a najkľudnejšie. A ešte, Metropola východu je tu? Nevidím. Je tu niekto? Z Košíc? No, ešte raz. Ej. Vy ste mali dlhú cestu, takže ste unavení, jasne. A aby sme nezabudli aj na Liptovský hrádok. A máme tu návštevu z Liptovského hrádku. Hradovčanov? Áno. Áno. A vítame všetkých hostí, samozrejme. A teraz
A To ešte sme my, vám hostia. chceme pripomenúť niečo. Tamto vonku na chodbe je tiež taká krabička na dobrovoľné dary, tak tam môžete prispieť, ak budete chcieť. A teraz, už aby bolo nám ešte veselšie, aby sme mohli oslaviť aj Pána Boha, tak nás čakajú prvé chvály. Tak privítame aj tých, ktorí budú spievať a všetci si s chuťou zaspievajme, oslavme Pána Boha. A ako pozerám, to bude poriadny náklad hudby, že? To teda. Zaspievame si ich od srdca. Hurá do toho! Počúvajte, my spievame a my vás vôbec nepočujeme spievať. Čo keby ste sa pridali a chválili spoločne s nami Pána Boha? Je vás tam 250, takže zdvihnite svoje hlasy a spievajte s nami. Ty máš meno najkrajšie.
svoju starosť na Pána, sa už postará. Zlož svoju starosť na Pána, zlož svoju starosť na Pána, sa už postará. A nebudem sa báť, lebo ty si so mnou. Ja nebudem sa báť, Pane môj. Ja nebudem sa báť, lebo ty si so mnou. Ja nebudem sa báť, Pane môj. Zlož svoju starosť na Pána, zlož svoju starosť na Pána, sa už postará. Zlož svoju starosť na Pána, zlož svoju starosť na Pána, sa už postará. Ja nebudem sa báť, lebo ty si so mnou. Ja nebudem sa báť, Pane môj. Ja nebudem sa báť, lebo ty si so mnou. Ja nebudem sa báť, Pane môj. Pane môj. Amen. Amen. Tak ďakujeme za tieto chvály. Ja som si z hrdla poriadne zaspieval takto. La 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 la. Videli ste ma vzadu? Či? Hej? No dobre, že hej. Tak. Na niekoho sme zabudli tu ešte privítať. Kto si spomenie? Kto tu je stále a ho nevidíme? Pána? Pána Boha, áno. Dneska už ste sa s ním rozprávali? Áno, nie, možno? Áno, určite. A keď nie, tak teraz je čas na to, aby sme ho tu privítali modlitbou a spolu s revúcou. Keď môžem poprosiť niekoho z revúce, aby prišiel a sa pomodlil Pánu Bohu na slavu. Verím, že spoločne povstaneme k tejto modlitbe, aby sme z úctou mohli chváliť nášho Pána toto ráno, aby sme mohli začať tú ranú hru života tým správnym spôsobom. Náš drahý Pane, chceme Ti poďakovať za toto pekné ráno, za to, že sme sa tu mohli opäť po tých dlhých mesiacoch stretnúť. Ďakujem Ti za veľkých, malých, za to, že Ty každého nás máš rád. Ďakujem Ti aj za tých, ktorí sú na ceste a všetci, že tak spoločne môžeme chváliť Teba, môžeme rozmýšľať o tejto vzácnej téme a daj, aby Ty si bol uprostred toho všetkého, aby si bolo vyvýšené Tvoje meno, aby sme mohli nájsť nové priateľstvá, aby v našich srdciach mohla opäť prebývať Tvoja láska, vďačnosť, pokoj, vďačnosť za to, že tu môžeme byť. Amen. Ale veď už daj pokoj, kam ideš? Ja som väčší, choď preč. Otvor si poriadne tie oči. Ja mám ústa otvorené, nie oči. Idem domov. Či? Neidem. Idem. Ja idem prvá. A ja idem druhý. Ja idem prvý. A idem tretí. Nie. Tak sa rozhodni. Ty sa... Ale veď sa už rozhodnite. Ale ona bola prvá. Čo vyrušovala? Dosť. Nežaluj. Ale no. Tá čo teraz? Jak sa máme rozhodnúť? A veď čo, ideme dozadu. Napríklad Kežmarov, ten sa už rozhodol. Príde so scénkou a piesňou. A prídu nám to ukázať. A ešte kto príde? A potom? A potom sa pripravia Rankovce. Tak čau. Sme sa rozhodli. Som tu padal zabíš.
Vítame vás u nás v meste, krásne je dnes počasie. Usaďte sa, pozerajte, čože sa to prihodilo, koho inde obratilo, poviem vám, počúvajte. Jedno ráno u nás doma v Jeruzaleme na sviatky rozhodol sa ten Žid Šavel, že urobí poriadky. Za veľkňazom zašiel z rána a tak tomu povedal. Nože, daj mi povolenie, aby som ich pochytal. Ježišovi učeníci už mi lezú na nervy, všade o ňom rozprávajú, ďalších ľudí nalákajú, aj v Damašku rozhlasujú muži a aj devy. Pochytám ich, chlanom zviažem a dovediem späť. Zo sveta ich veľmi rád, sprácem hneď. Nech sa páči, budem rád, keď už pokoj budem mať. Ježiša sme odstranili, zastavme ich navždy raz. Vybral sa tak Šavel hrdo do Damašku na výpravu. Shalom Aleichem, Hevenu Shalom Aleichem, Hevenu Shalom. Ide cestou, idú za ním vojaci, pozatýkať kresťanov, potom voľno po práci. Odrazu však silný hlas zastavili všetkých, svetlo z neba zasvietilo, aj vojakov zastavilo. Hlas z neba sa rozľahol. Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? Kto si? Som Ježiš, ktorého prenasleduješ. Tak to hádam žartuješ, pomyslel si Šavol, na kolená padol. Že by ozaj Ježiš žil, zo smrti sa zachránil. Keď však oči otvoril, nevidel nič. Oslepol. Do Damašku odviedli ho za ruky. Či sa mu zrak vráti, nemal žiadne záruky. Tri dni sedel u Júdu, nepil ani nejedol, o Ježišovi premýšľal, čo kresťanom vyviedol. Medzi tým sa pán zjavil kresťana iného. Ananiáš, Áno, páne? chod za Šavlom k Júdovi. Vie, že prídeš. Polož mu ruky na oči, aby znova videl. Ale veď robí zle kresťanom. Choď, lebo on o mne vie, povie Izraelcom, pohanom aj kráľom. Keď pán poslal, ide teda. Trochu sa bál. Beda, či aj jeho nezatkne. Ježiša však poslúchne. Tak som tu, Ježiš ma poslal k vám, by si znova videl, ruky a teba dám. To Pán Ježiš sa ceste zastavil, aby si s Duchom Svätým ďalej žil. Tak dostal šancu lepšie život žiť, o Ježišovi hovoriť, pred kráľov sa postaviť a mnohým oči otvoriť. Ako Šavol zmenil cestu, aj ty môžeš zmeniť smer. Zo Šavla sa Pavol stal, keď znova začínal. Rozhodol sa ísť za Kristom a cestu späť už nehľadal. Rozhodneš sa ísť aj ty, tak neváhaj a choď hneď. Neobzeraj sa už späť.
Rozhodol som sa ísť za Ježišom. Sám hoci budem, ja pôjdem za ním. Na novú cestu sa dnes vypravím. Nehľadím späť. Začnem odznova, veď on ma poslal. Len v jeho mene šancu som dostal. Všade, kde pôjdem, ti o ňom poviem. Nehľadím späť, nehľadím späť, nehľadím späť, nehľadím späť. Z dávnych čias, keď sa ľudia rozmnožili na zemi a na zemi žili obry, žil muž menom Noé. Noach a jeho rodina poslúchali Boha. Žili tak, ako sa páčilo Bohu. Moja milá rodina, dnes si pripomenieme, ako nás Pán Boh miluje. V Biblii čítame, že Boh 7. deň oddelil, posvetil a požehnal. Ale všetci ostatní ľudia boli veľmi zlí. Jedli, pili, ženili sa a neposlúchali Pána Boha. A keď Boh videl, akí sú ľudia zlí, nahneval sa na nich a povedal: No a kde si? Tu som, môj pane. No a musím ti niečo oznámiť. Ľudská zloba na zemi je veľká a všetko zmyšľanie ľudského srdca je ustavične naklonené k zlu. A preto potopa pokrie zem, ak nebudú činiť pokanie. Ale oni ma nebudú počúvať. Choď a povedz im to. A na to sa Noach smutne otočil, lebo vedel, že ho nikto nebude počúvať a nebudú činiť pokanie, lebo boli veľmi zlí. Boh mi oznámil, že bude potopa. Musíme ľudí varovať a oznámiť, že ak nebudú činiť pokanie, zem zaplaví potopa a všetci zahynú. Žena moja, poď so mnou. Boh mi oznámil, že bude potopa. Číte pokanie, lebo nebudete späť, všetci zahyniete. Ty si blázon, choď preč. My nebudeme počúvať tvojho Boha. My sa zachránime sami. Čašník ďalšiu fľašu. Oni ho však nepočúvali. No a poď návrh, musím ti niečo oznámiť. Áno, pane.
Môj duch nezostane dlho v ľuďoch pre ich povede. Sú len tela a ja ľutujem, že som ich utvoril. A preto postavil veľkú loď zvanú Archa. Archa počas potopy ochráni teba aj tvoju rodinu. Boh mi povedal, že musíme urobiť korab. Na to Noachova rodina začala pracovať na arche. A medzi tým im Noach hovoril: Máme ti pomôcť s loďou? Čínte pokane, lebo nebudete si späť, všetci zahyniete. Ľudia, čo ak má pravdu? Čo už, aj ty si blázon? Nie, ja som len chcel dostať. No, poďme sa vypí, neboj sa, nebude pršať. A keď Noach dokončil korab, rodina priniesla do archy potravu. Pán poslal k Noachovi zvieratá z každého druhu. Zvieratá vošli do archy a o 7 dní neskôr začalo pršať. A ako varoval Pán, pršalo 40 dní a 40 nocí. Zem zaplavila voda, no Noachová rodina a všetky zvieratá v arche boli v bezpečí. Keď potopa skončila, archa pristala na suchej zemi. Noach a jeho rodina postavili oltár aby si uctili Boha, ďakovali mu za to, že zachránil. A Boh povedal: Uzatváram s vami svoju zmluvu, že voda potopí už nezničí nejakého tvora a nebude už potopy, ktorá by zničila zem. Svoju duhu položím na oblak, aby bola znamením medzi mnou a zemou. Amen. Sa valí a ja vidím v žiali, že som sám, tak sám, celkom sám. Môj život sa kratí a ja viem, že mi ho vráti Ježiš sám, on sám, Ježiš sám. O Pane môj, Ty pomôž mi a vypočuj prosbu moju. O Pane môj, Ty pomôž mi a vypočuj prosbu moju. Baro, Pani Abel, Mešuna, provávača, korkoro, prosveto. Miro, živi pen, nanelačo, sa našava, mejača v korkoro, prosveto. Odela miro, me patuterova, me giana žeima, najahava korkoro. Odela miro, me patuterova, me giana žeima, najahava korkoro. Baro, Pani Abel, Mešuna, provávača, korkoro, prosveto. Miro,
sa nasciava e a già corcoro prosvetos o devla miro me patno terova e già nasceima najavava corcoro o devla miro me patno terova me già nasceima najavava corcoro. Jedna. Dila tu sascar jalma il alma nandralo sveto adilalo paripe Magina himileni chandre tute
sávorom. Raz, dva. Kto sa rád hrá? No, ktorí sa radi hrajú. To je super. Ja sa tiež rád hrám, ale ja sa musím priznať, že nie som úplne najšikovnejší v hrách, lebo mňa v tých hrách často zabijú a potom, ja sa rád hrám, aj títo sa radi hrajú, a potom mi hra ukazuje, že game over. Aspoň mi to pripomína túto muzičku. Ale ja chcem hrať ďalej. Ja nechcem, aby bolo game over, ja chcem hrať ďalej. Niekto, kto vytvoril hru, tak na mňa myslel, že ja chcem hrať ďalej a viete, čo vyrobil pre mňa? Vyrobil tlačítko load game. A to môžem stlačať a skúsiť potom ešte raz a ešte raz a ešte raz a ešte raz. A keď sa mi to konečne podarí, tak potom mám tam také druhé tlačítko. Viete aké? Niekto to už pozná? Save game, tak sa volá to druhé tlačítko a rýchlo stlačam to tlačítko. Viete prečo? Aby som potom zase mohol stlačať load game. Áno, skvelé tlačítka. Niekto na mňa myslel. Dakedy bol ten level taký ťažký, že som ho nevedel prejsť. Stále som stlačal load game, furt niečo, ale nevedel som ho prejsť. Nijak raz. A potom mi bolo... som chcel, že čo by sa dalo s tým spraviť, tak som zavolal kamaráta. On bol šikovnejší. Tak kamarát prišiel a prešiel mi ten level a ja som bol, že yes, môžem ísť do ďalšieho levela a ten bol ešte ťažší a zase som to nezvládal a zase a tak ďalej. A keď sme sa stretli, tak on mi vravel, že ja už som level 27, kde si ty? No a ja som bol ešte len ten druhý, čo tam je, lebo na ktorom leveli si ty, no mne bolo trápne, lebo ja som bol len na 4. leveli a aj ten tretí mi prešiel on. Takže, no, ale potom som objavil záchranu. Našiel som cheaty. Kto vie, čo sú cheaty? No, niektorí už vedia, čo sú cheaty, OK, to sú také kódy, ktoré keď napíšete do hry, taký kód, tak vám to niečo spraví, niečo špeciálne, také podvádzacie. Také, napríklad ja som napísal, že nekonečný život. Klik, a síce som bol taký, ale už ma nikto nezabil, lebo už som šiel, už som zabíjal ja, lebo nikto ma nedokázal zabiť, lebo som porážal všetkých, lebo som mal cheat. No, a tak som prešiel do ďalšieho levelu. A potom som už nebol trápny, lebo už som aj ja bol level 17 alebo hociaký. A ešte že dakto do tej hry naprogramoval tie kódy. Nekonečný život. A potom to zistili kamaráti, že ja takto prechádzam levely a povedali mi, ty cheatuješ, ty podvádzaš, to sa neráta. A ja som im na to nemal čo povedať, lebo som sa cítil zle. Keď som hru nevedel prejsť tak poriadne, tak som sa cítil zle a keď som cheatoval, tak sa mi smiali a tiež som sa cítil zle. Všetkých nepriateľov som porazil, ale cítil som sa zle. Niektoré hry sú ťažké, ale predstavte si ešte ťažšie. Predstavte si, že idem na brigádu, pracujem, makám ťažko, zarábam si peniažky, našetrím si všetky peniažky a kúpim si hru. Síce už nemám peniažky, ale mám hru.
Tak, a to je dôležité, lebo teším sa, ako prídem domov a zahrám si a začnem hrať a chvíľu sa mi darí a jaká super hra, ideme a potom príde silnejší nepriateľ a ja zomriem. A hra mi napíše game over a zmaže sa a už sa nedá nainštalovať. A musím si ju znova kúpiť. Ale to boli všetky moje peniažky, ja som ich dal za túto hru. Ja už nemám ďalšie, to musím znova ísť na brigádu, znova pracovať, znova si šetriť, zahrávať. A však ja chcem teraz hrať. Čo to je za hlúpu hru? Kto by chcel takúto hru? Ruky hore? No, nejaké ruky vidím. Ja by som takú hru teda nechcel. To je hlúpa hra. Akože, fakt, že nie. A niekto by povedal, že takáto hra nie je v poriadku, že ako to mohol niekto takto naprogramovať? Že veď predsa v hre máme dostať ďalší život, nie? V hre máme dostať ďalší život. To by nemali ani predávať, to by mali zakázať. Ako mohol len niekto takúto hru vytvoriť? Veď to je pasca na ľudí, aby furt len dávali peniaze, nie? Ja som vám vravel, že to bude ťažké, ale bude to ešte ťažšie. Bude to ešte ťažšie. Bude horšie, lebo každý takúto hru hráme. Volá sa život. A v tejto hre máme len jeden život. A tu spravíte jedno zlé rozhodnutie a je koniec. Game over. Neuhnete sa autu a prehráte. Game over. Končí sranda, to sú vážne veci. Lebo tu nejde len o zábavu, to si posedím, dačo poklikám, tu ide o život. Pathfindery z Prešova mali spolužiaka. Bol sa s rodičmi lyžovať. Narazil do snežného dela a zomrel. Mal príľbu aj všetko, záchranka prišla rýchlo a už mu nedokázali pomôcť. Jeho hra skončila. Game over. Žiadne tlačítko load game, save game alebo niečo. Žiaden ďalší život. Nedá sa ísť do obchodu a znova ho kúpiť. Ani za všetky peniaze sveta. To by mali zakázať takúto hru. To je predsa pasca na ľudí. Ako to mohol niekto vytvoriť? To Boh je na vine. On vytvoril našu hru. Ale keď Boh tvoril našu hru, ktorá sa volá život, tak ju naprogramoval tak, že v nej sa nezomiera. Boh vždycky, keď niečo vytvoril, tak povedal, to je dobré. Keď stvoril svetlo, bolo to dobré. A potom ryby, aj ryby sú dobré. A zvieratá, aj tie sú dobré. A keď bolo hotovo, tak celá naša hra bola veľmi dobrá. Veľmi dobrá. Boli tam tlačítka load a save? Nie, neboli. Žiaden load a save tam nebolo. Ako to môže byť dobrá hra, keď tam nie sú tlačítka load a save? Lebo mali naprogramovaný nekonečný život. A potom prišiel hacker a pokazil hru, ale to porozprávam neskôr. Takže teraz každý z nás hrá svoju hru. Nemáme ani cheaty, nemáme ani tlačítka load a save a máme len jeden život. A keď ho stratíme, tak game over a potom sme ako tento tu. No, on je fakt mŕtvý. Čo budeme robiť? No tak to uvediem ja. Aj tak by som to uviedla lepšie. Haha. Tak privítame teraz Košice a tí si pre nás pripravili riadnu nálož. Je veľký
Sedmička. Áno, máme. Haló. Či si myslíš, že je všetko, jak byť má? Svetom ozýva sa správa radosná. Ľuďom do uší znie pokrik varovný. Pôjde len jeden spoj, je aj posledný. Čoskoro príde vlak, cieľ stanica nebo, len rýchlo nasadať, či máš všetko so sebou. Netreba tam žiadny spacák ani vlak, stačí Ježišovu podobu len mať. Každý človek by mal počuť túto zvesť. Večer radosti, ako byť poslom nie. Preto aj ty choď a prejdi každý kút. Všetkých ľudí volaj, poďte nasadnúť. Čoskoro príde vlak, zje stanica nebo, len rýchlo nasadať, či máš všetko so sebou. Netreba tam žiadny spacák ani vák, stačí Ježišovu podobu len mať. Či si starý, mladý pastor, kolportér, ukáž všetkým okolo seba správny smer. Na stanicu, kde už mnohí čakajú, na ten jediný spoj nech zmeškajú. Čoskoro príde vlak, cieľ stanica nebo, len rýchlo nasadať, či máš všetko so sebou. Netreba tam žiadny spacák ani vák, stačí Ježišovu podobu len mať. To vidíš? Katastrofa. Predstavte si, že by sa v živote stalo to, čo sa deje v hrách. Že by ste dostali ďalší život. Predstavte si, že nejaké tlačítko stlačíte alebo niečo a môžete hrať ďalej. Predstavte si, že by ten spolužiak na lyžiach mal tlačítko, že load game a mohol by tú poslednú jazdu ísť inak. No znova, ešte raz a inak. Nebolo by to skvelé? Ináč skutočný príbeh to je. Alebo keby mal ďalší život, že síce narazil, ale cink a ide ďalej. Má ďalší život. Môže lyžovať a byť s kamarátmi a s rodinou. To by bola paráda. Viete, Boh, ktorý nás vytvoril, sa cítil veľmi zle, keď do našej hry prišlo Game Over. A vravel si, tak ja som túto hru vytvoril, túto hru život, aby ju radi hrali. Aby vyhrávali, aby ich to bavilo. Aby proste sa tam dobre cítili. A teraz sa musia stále báť, že niečo sa stane a bude Game Over. Oveľa viac by si to užili, keby nebolo Game Over. To je veľká škoda, že príde Game Over a potom už nemôžu hrať ďalej.
čo keby, ale nie, či, ja by som im dal ďalší život. Nech môžu hrať ďalej. Nech môže byť to také dobré, jak na začiatku. Keď nebolo game over, ja im dám ďalší život. A tak každý, kto chce ďalší život, nech príde do môjho tímu. Nech príde. A ľudia, skutočne veľa ľudí sa pridalo do Božieho tímu a vraveli si, yes, to je skvelé, že sa nemusím báť o svoj život, že príde game over, no a čo? No a čo, ja sa nemusím báť, dostanem ďalší život. A tak sa im žilo oveľa lepšie a mali radosť a ja som sa pridal tiež do jeho tímu. Aj ty sa môžeš pridať do jeho tímu. No, ale boli aj takí, čo si vraveli, že a ako ti môžeme veriť? Ako ti môžeme veriť, že nám dáš ďalší život? Veď pozri, títo zomierajú, game over, samé a už nehrajú. Tí, čo zomreli, už nehrajú. A Boh povedal, že to nie hneď, to až potom vám dám život. Keby som vám dal teraz hneď život, tak to by nebolo užitočné znova, aby ste zomreli a čo? To je lepšie, keď dostanete ďalší život až na konci. To mi musíte veriť, že vy to nemáte ako si overiť, ale musíte mi veriť, že takto to je lepšie. Neboj sa, ja slovo dodržím. No, ale aby ste vedeli, že naozaj niečo také dokážem, ako dať ďalší život, keď niekto zomrie, tak vám to ukážem. Ale dávajte dobrý pozor, aby ste si to zapamätali. Lebo nebudem to robiť vždycky, keď niekto proste si povie, že to chce vidieť. A skutočne, Boh nám ukázal, že dokáže dať ďalší život. Stalo sa to tak, že jeho syn začal hrať túto hru s nami. Aby nám ukázal, ako sa to hrá. Lebo niektorí nepochopili, jak sa to hrá. Niektorí nepochopili, že táto hra nám robiť radosť. A začali hrať tak, že začali zabíjať ostatných, alebo im robiť zle. Alebo nepochopili, že svet je pre všetkých a začali, tento kopec je len môj. A keď tu takto vyjde, tak ja ho zabijem. Ja ho zabijem, keď tu vyjde, lebo to je môj kopec. A rôzne ďalšie zlé veci. A tak Boží syn začal hrať s nami, aby nám ukázal, že takto sa to nehrá. Že si máme spolupracovať, že máme pomáhať jeden druhému. Že máme dať druhému jedlo, keď je hladný. A že si máme hru užívať. A ja si mám hru užívať, aj tí spoluhráči okolo si majú hru užívať. A tak, ktorí ďalej hrali tú hru tak, že ja kašlem na to, ja budem ostatným robiť zle. A zabíjať budem. A zabili ho. Game over. A všetci, čo mu verili, sa pýtali, že takto sa to hrá? Ty si nám prišiel ukázať, jak sa to hrá a takto sa to hrá, že zomreš? To je všetko? A Boh povedal, dávajte pozor, lebo teraz mu dám ďalší život. Aby ste vedeli a videli a aby ste mi verili, že aj vám môžem dať ďalší život. A dobre sa pozerajte, lebo druhýkrát vám to už takto neukážem. A to, čo uvidíte, povedzte všetkým. A skutočne. Boží syn dostal ďalší život. A všetci o tom začali rozprávať. A teraz to všetci vedia. Ak to náhodou ešte niekto nevie, tak teraz to už vie. A ak to ešte stále nevie, tak mu to povedzte. No, chcete aj vy vidieť, aké to je dostať ďalší život? Keď niekto dostane ďalší život? Chce to takto vidieť? Hej, dobre. Dáme Edimu ďalší život? Áno, dáme Edimu, dobre. Ale je Edi v Božom tíme? Lebo len tí, čo sú v Božom tíme, dostanú ďalší život. Je Edi v Božom tíme? Áno, Edi je v Božom tíme. Tak dostane nový život. Dávajte pozor. Čo sa to stalo? Kde som? Si pamätám, že sme sa hrali a potom ma dačo zaštípalo v dupe. A potom som ležal tu a som trošku asi som strátil rovnováhu trochu, nevádí.
Vynechal som veľa toho? Nie? Nie? Ešte sa dá, hej? No, dobre. Tak, keď som vynechal veľa, to nevadí, keď málo, to vadí. Dobre. No, ale my sme na to, aby sme pokračovali ďalej tu, že? A teraz bude nasledovať. Ja som asi prespal nejaké pesničky, nie? Košické. No, tak dáme si repete. Skúsime ich zavolať ešte raz tu Košičanov dopredu. Nech prídu vám zaspievať ešte dačo, čo som vynechal. Aby som mal ja užitok z toho, nie? Nielen vy. Alebo zahrajú, alebo zaspievajú. Neviem, bol som mimo, takže uvidíme, čo to bude. Chváľte Hospodina všetky národy. Zvelebujte ho všetci ľudia, lebo je preveľká jeho milosť nad nami a pravda Hospodinova na veky. Haleluja. Mŕtvych stálom pieseň chvál. On krásny je, kto sa jemu vyrovná, na veky bude stáť baránka môjho trón. Kolena skláňam rád a všetkým je mi on. Pieseň chvál, ktorý raz mrel, aby s Bohom zmieril nás. Na veky bude stáť baránka môjho trón. Kolena skláňam rád a všetkým je mi on. 'Cause
Tak. Čo nás čaká? Keďže teraz celé toto je o takej hre veľkých hrách, starých, dobrých, nových, tak si zahráme teraz my takú jednu hru, takú súťaž. A my si zahráme s vami teraz. Ha! Aby sme sa trošku rozhýbali, ponačahovali, už dlho sedíte. Tak, rozťahneme kosti. Na začiatku sme vás všetkých vítali tu. Pamätáte si, kto tu všetko je? No tak si to zopakujeme. Hej? Pretože z každého mesta, z každého zboru alebo z každej partie, ktorá ste tu, potrebujeme 2 zástupcov. Určite si tam, kde sedíte, si určite 2 zástupcov teraz, aby ste sa potom nehádali. A ktorí prídu tu, hore. Keď odstopujeme... A budú plniť tak, úlohy. Potom... 2 z Prešova. Áno. 2 z Košic. 2 z Žiliny. Môžete ostať ešte tam, kde ste. Ostaňte na mieste, len sa dohodnite, lebo budete mať hneď nejakú úlohu, dobre? Čo majú prísť tu, ne? Ale budú hneď. Áno, tu prídu hore. Ale tu musia prísť dopredu. Dobre. Takže poprosím. Tak vás trošku viacej pohýbeme. 2 z Rankoviec, 2 z Tak poďte Rakús, sem ešte, tí 2 zástupcovia. 2 z Gerlachova, 2 z Košic, 2 z Prešova, 2 z Kežmarku. Dohodnite sa, akých máte najsilnejších v týme. Ešte vás trošku pohýbeme aj Úlohy sem. budú rôzne. Hore, dole. A samozrejme, to tí budú len zastupcovia. Vy ostatní môžete pomôcť. Dobre, poďte sa postaviť, každý zástupcovia vedľa seba. Dobre, vy ste koľky? Vy ste 3? Už mi trošku vyhľadli. 2, kto nevie počítať? 2, nech nás tu není zase 100. Vás tu pribúda, môžete urobiť taký kruh okolo. Dobre. Paráda. A teraz už vám povieme, o čo ide. Takže, Eddie vám odstopuje 1 minútu. Hlavne sa nepozabíjajte, nehadajte sa na schodoch ako my. To som ja, Eddie. Aby ste nemuseli ďalší život použiť. Teraz? No a vašou úlohou, si pripravený, stopky? Mám pripravené. Nakraj. A vašou úlohou bude doniesť za tú minútu tieto predmety. Dobre? Takže bude ich len 50. tí 2, čo ste zástupcovia, ich pozháňate vo svojom týme niekde dole a donesiete ich čo najskôr sem, dobre? A pozor na hlavy. Takže, pripraviť sa, máte to. Počkajte. Fľaša, Super Mario vám vymenuje. topánka, Biblia kniha, gumička na vlasy, pero. Takže... Počkajte. Stojíme, ešte raz vám to zopakujem. Pamätáte si to? Fľaša, topánka, A ostatní ale iba zastupcovia môžu čistá. pripomínať. Biblia, kniha, gumička na vlasy a pero. Dobre? Pochopené? Štart. Pripraviť sa, nezabiť sa, štart. Už sa rozbehli, už ich zmizli? nezastavíš. Nestíham ich. Už ich nezastavíš. Tak to je dobre. Už ide. No, urob si kvopku. Urobte kvopku. Gumička, pero. A každý na svoju kvopku. Každý má svoju kôpku. Nie, že si privlastníte inú kôpku. Ešte máte 30 sekúnd. Kto už má, tak nech zakričí. No, papierová Biblia, to už málo vidno. Kto už má, tak nám kričte. 20 sekúnd. Gerlachov už je. 20 sekúnd. Tu máme Rankovce. Vy už máte? A tak už ste tu boli skôr dokonca, takže Michalovce sú druhé, Rankovce. 10 sekúnd. Revúca. Kežmarok Či to už ste? splnia všetci? Prešov, našli aj gumičku. Ešte niekto hľadá? Ešte... Prešov už asi To máte nájde, ten všetko hľadá. po 2-krát. 3, 2, 1. Game over. Dobre, tak niektorí ste zistili, že máte aj 20 tých predmetov zrazu. Tak to je o No, ako spolupracujete, výborne.
Takže Ruby odmení prvé dva týmy, takže prví boli teda Gelachov a Michalovce. Ja som najprv síce zakričala Rankovce, ale vy už ste tu stáli, len musíte viac kričať. Takže Michalovce, tak vám gratulujeme. A všetky predmety ostávajú mne. Páči sa, máte za odmenu vy dvaja? Topánky, vody. A ostatní môžete Škoda, že jedlo sme tam nedali nejaké. upratať zatiaľ vaše predmety. Utekajte. Možno nájdete aj majiteľ. Niekomu bude chýbať Biblia, niekomu topánka. Radšej ju dlho nedržte. No, už ju choď radšej vrátiť. A vráťte sa, lebo príde druhá úloha. Ešte sa tí zástupcovia vráte. Áno, tí, čo tu boli. Druhá úloha od konca. Čo? Môžem. Dobre, čakáme na zástupcov. Budete hodnotiť? No, Ruby bude porodkyňa, tak bacha na ňu. Tak Ruby pôjde dopredu. Naša pretekárka. Ruby, čo dopredu, preprav sa tam. Aby vás všetci videli, postavte sa ku divákom smerom. Vy sa tu tak urobte taký kruh, jak idem. Jak tu stojím, tak, že by vás všetci videli. A že by ste mali priestor, teraz ste spolu vy dvaja. Počkaj, ja tu prejdem. Do seba. Vidím všetkých? Vedľa seba? Hlavne vidno mňa, nie? Pardon, to nie je Gerlachov. Ja si to musím zase zopakovať. Červenica. No a teraz mám nejaký problém s vami. Teraz vyskúšame, aký ste ohybní vo svojich telách, hej? Že či len stojíte jak patičky, alebo viete urobiť aj dačo iné. Už ste sa hrali na písmenka niekedy? A vy ste sa hrali na písmenka? Viete kresliť písmenka? No dobre. Tak či so svojimi telami viete urobiť písmenka nejaké? Ste dvaja, takže môžete využiť svoje tela, svoje dômysel, dôvtip. Ruby vám to vyhodnotí. Takže, kto najrychlejšie urobí nejaké písmenko zo svojho tela, hej? Nie nejaké. Máme presne Ja zadám. Áno, neboj sa. Neboj, viem, čo robím. Poď, Pac-Man, poď. Takže, obidvaja urobíte písmenko Z, hej? A ja vám to odštartujem, počkajte. Ešte nie? Ešte stoj. Dokonale Z, hej? Postavte sa všetci, ešte nie sme neodštartovali. Postavte sa všetci, ešte sme neodštartovali, nepočuť ma? Dostatočne? Teraz ako vyzerá Z? Ešte jeden tam leží, ale čo to robí? nepísané. Stavaj. Tlačené, pekné tlačené. Pekné tlačené Z. Dáme s mekčením, či bez? Tam už niekto leží zase. Dáme Z bez mekčenia. Takže, pripraviť sa, nezabiť psa, sám, start. Bude porota. Teraz musíme zistiť, z ktorej strany. Dvaja, spolu, obidvaja spolu, musíte jedno urobiť písmeno Z. Ja ti radiť nebudem. No ja sa posuniem a ty vás bolo vidno. Musíte zo svojho tela urobiť Z. No dáke Z. Musíte naopak. Z, toto, a druhý čo? Z ako Zita. Toto je čo? Toto je L? Z. No. Z. No, už má niekto? Edy, ešte pár sekúnd a končíme. Už má niekto? My to zhodnotíme. No, Ruby, pozri sa na to. Ja mám oči do švidra. To je toto. Tu máme zatiaľ Ička. Toto je Z? No. Z? No dobre, tam je B nejaké, či P, či čo to je? Ktoré? No dobre. Chlapci, vy ste videli Z niekedy? Edy, už to ukončí, to je nejaké... Dobre, takže máme nejaký víťazov, Ruby? Dobre, pozeráme. Ohodnoť. Budú dvaja finalisti a potom publikum rozhodne. Rozstrel nie, len... Či výstrel dáme? Nedajme rozstrel. No dobre, tak Ruby, kto má najkrajšie Z? Prvý bude Kvído s Teom. Áno. Ešte sa tu postavte. Niektoré Z sú do opačnej strany, mám pocit. A inak tu aj 2D zobrazenie Zčka máme na zemi. No vyber ešte jedného a publikum rozhodne. Keby sme mali kameru hore, tá vidíme. No. Aj na zemi je tam niečo. Áno. Tu asi spia, viete. Z. Druhý budú títo. Michalovce asi. Dobre. Tak ostatní už môžete sa zložiť. Zložte sa. Tak. A ešte... No, publikum malo rozhodnúť, ale už im dáme im odmenu tým najlepším, čo si vybrala. Poď. Tak vám ďakujeme, že vás tú snahu. Ostatným zatlieskame.
že sme sa rozcvičili, pohybali. Tak, môžete ísť. Dobre, tak vám ďakujeme za váš čas. Môžete si zasa sadnúť na svoje miestečka. Nie. Dvaja mám byť? Dobre. No dobre. Áno. Takže to je koniec, hej, všetkého. Celá muzička končí, že? Majte sa pekne, ahojte. Hej, a vy čo robíte? Ešte nie je koniec. Ale áno, padla. Tak akože vy ste... Viete čo? Prešov nám ukáže, že to nemôže byť ešte koniec, tak ich chcem privítať, keď sa ostatní na to vykašľali. V mestečku Elmau sa skupinky detí každé popoludne stretávali vonku. Ahojte, aký ste mali dnes deň? Dobrý, dostala som jednotku zo slovenčiny. A mne sa zase podaril ten projekt z angličtiny. Tak paráda. Poďme si zatancovať. Ahojte, ja sa volám Sarka. Páčilo sa mi to. Naučíte ma to? Jasné, pozri. Pravá, ľavá, pravá, pravá. Ľavá, pravá, ľavá, ľavá. Teraz všetci. Pravá, ľavá, pravá, pravá. Ľavá, pravá, ľavá, ľavá. Super, dobre ti to ide. Ide ti to výborne. Na ihrisko prišli aj chlapci a bolo to veľmi napínavé. Čaute chlapci, pripravení na dnešný zápas? Áno, doniesol som aj bránky. Dneska nemáte šancu. Dobre, rozdelíme sa. A ja pôjdem do bránky s Tobím. Den je so mnou a Kvido je proti. Dobrý zápas, sme sa poriadne upotili. V mestečku sa hrávali aj dvaja súrodenci a to úplne bez hádok.
Ahojte, ja sa volám Sárka, môžem si s vami zahrať? Môže ísť, potom sa môžeme vystriedať. Super. Už musím ísť domov. Rada som vás všetky spoznala. Aj my teba. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Toby, ideme si zahrať. Poďme zavolať aj chlapcov. Čaute, nejdete si zahrať florbal? Neotravuj. Nechaj nás, neotravuj. Môžem vám pomôcť? Áno, poď. Ďakujem. Ahoj, tak ako to dopadlo na tom koncerte? Ani sa nepýtaj. To čo bolo? Neviem. Nejde si s nami zatancovať? To je trápne. Čo s ňou je? Neviem. Čo? Čaute, dievčatá, naučite ma znova niečo nové? Nie. Neotravuj. Choď preč. Ani medzi chlapcami to nebolo iné. Prestaň, nevy sa chovať. Si nevychovaný. Nepije sa. To ti nenaučili. V škole sa máš byť, nie tu. Čaute, zahrajeme si znova? Musíme niečo sa tu dobí, lebo tento sa tu nevie chovať. Prepač. Ste normálni? Pozrite, čo sa ste spravili. Uj. Ahoj, ako sa máš? A čo noha? Pamätáš, ako sme spolu tancovali? Áno, to bolo super. Vtedy mi ešte bolo dobré.
Čau, Sara, ty žiješ? Ahoj, doniesli sme ti niečo dobré. To je moje najobľúbenejšie ovocie. Ďakujem. Prečo ste tu všetci prišli? Nechceli sme taký zlý koniec. Nemalo to takto skončiť. A tak sme tu. Pán Ježiš nám ukázal správnu cestu. Mobil má byť náš pomocník, nie spoločník, ale len s Ježišom v srdci to nemusí znamenať koniec, game over, ale nový začiatok. On nám dáva silu, priateľov, lásku a nové dobrodružstva. Priateľstvo je lepšie ako mobil. Nic.